Základný účes, či pre dievčence alebo ženy, bol rovnaký. Vyžadoval veľa trpezlivosti, času i zručnosti. Dievčatá i ženy si nechávali rásť dlhé vlasy a pri účese museli tie vlasy v strede si predeliť. Ten pútec išiel až do cez temeno, do zadnej časti. Tam si vlasy rozdelili na dve časti a každú jednu časť spevnili stužkou. Stužky boli vždycky farby takej, akej boli vlasy. Ak boli tmavé, tak stužky boli čierne, tmavomodré. Ak boli bledé, tak stužky boli žlté. My nechávame stužku rúžovú, aby bolo dobre vidieť zapletanie i spôsob viazania. V hornej časti sa napevno uviazal jeden prúd vlasov. Ten sa rozdelil na tri ďalšie časti. Z nich krajné dve mali stužku a spletali sa do vrkoča. Stužka robila pevnosť tomu vrkoču. Pretože takto uviazané a učesané vlasy museli vydržať dievčaťu alebo žene aj celý týždeň. Ak boli vlasy príliš hebké, tak sa namočili cukrovou vodou alebo sa naolejovali, aby lepšie držal. Upravovaný vrkoč a takisto, aby bol pevný. Dôležité bolo, aby v spodnej časti sa vrkoč dobre uviazal. Takéto viazanie bolo, ako som spomenula, veľmi zdlhavé a vyžadovalo zručnosť, ale bolo potrebné preto, lebo museli tieto vrkoče spevnovať povrch a okolie hlavy, aby dobre držali ručníky. Ručníky museli držať na hlave pri každej činnosti veľmi dobre a spevnovali sa tak, že do vrkoča sa zapichávali špendlíky. Takže i vrkoče okolo hlavy museli byť pevné. Uviazané vpredu. A ešte omotané okolo hlavy stužkou. Aby vytvárali akýsi veniec tomu dievčaťu alebo žene, na ktorý si môže dobre pripevniť ručník. Tento základný účes bol vlastne základom toho špeciálneho úvazu lubinského sviatočného ručníka, pretože doňho sa špendlíkmi ten úvaz fixoval. Čiže musel byť veľmi, veľmi pevný. A teda tento účes sa si viazali navzájom samozrejme, priateľky, susedy, známe. Raz týždenne sa pripravoval a dievky ho mali, odkedy mohli začať nosiť sviatočný ručník, čiže odkedy sa začali dievčiť. Čiže od nejakého 14. 15. roku až v podstate po smrti. Áno, presne tak. Ak malo dievča vlásky jemné, alebo nemalo tak dlhé, tak sa často takýto vrkoč splietal z nejakých stužiek a tie stužky sa omotali okolo hlavy, a do toho sa potom špendlíkmi zafixoval ten ručník.
súčasnej dobe, keď vystupuje folklórna skupina a dievčence nemajú také dlhé vlasy a nemí možnosť takýmto spôsobom uviazať dievčaťu alebo žene takýto účes, tak sa to robí tak, že sa z pevných troch stužiek vytvorí taký umelý vrkoč a ten sa omotá takto dievčaťu okolo hlavy. Ešte tou šnúrkou, ktorú sme viackrát viedli spredu dozadu, sme nedávame pod sob, ale fixujeme cez tie, spodok áno, aby sa vrkoča, nerozišli. Aby sa nerozišli. Aby boli po obidvoch stranách pevné.